Kultúra v Košickom kraji nie je náhoda. Je to výsledok systematickej práce a úcty k našim koreňom. Sme jediný kraj, ktorý vybudoval komplexný systém podpory folklóru. Viac než 400 súborov u nás nielen prežíva, ale vďaka našej podpore sa ďalej rozvíja. Súbory, ktoré sa umiestnia na jednotlivých stupňoch, dostanú aj trošku peňažkov, čiže to nám určite prospelo k tomu, že my sme to investovali napríklad do nového programu, kde sme prizvali si aj externého dramaturga, aj niektorých pedagógov, takže sme mali možnosť to zúročiť na to, aby vlastne vznikol nový program, ktorý sa volá V kruhu života. Práve takáto podpora od kraja nám dáva príležitosť a šance teda vystupovať v okolí našeho Košického kraja. Máme možnosti sa stretávať aj s ostatnými súbormi a s našimi kamarátmi a učiť sa nové veci. Je to asi jediný kraj, ktorý sa takto naozaj vážne zaujímal folklór a to nás veľmi teší. Je super vedieť, že teda okrem našej univerzity Pavla Jozefa Šafárika, pod ktorú patríme, za nami stojí aj kraj. A to či už rôznymi možnosťami, ktoré nám dáva na realizáciu, na vystúpenia, ktoré organizuje, napríklad župné dni alebo stavanie mája a týmto spôsobom vlastne môžeme my konkrétne ako folklórny súbor Hornát odprezentovať svoju činnosť na týchto podujatiach v rôznych mestách. S tou podporou to predsa ide všetko jednoduchšie, či už z strany univerzity alebo od kraja, čiže sme vďační určite za každú podporu, ktorú máme. Každé euro, pokiaľ má každý vedúci súbor alebo vedenie súborov, pokiaľ má dobré zmýšľanie, tak investuje do súboru naspäť a nejde to na osobný prospech a teda rozvíja to uchovávanie tých tradícií, ktoré my vlastne sa snažíme robiť a vlastne to uchovať také nehmotné kultúrne dedičstvo. Nechcem len udržiavať minulosť, ale tvoriť podmienky, aby ste vy, mladé talenty, mali chuť v tradíciách pokračovať. Preto sme ten systém nastavili takto adresne. Doteraz sme investovali priamo do rozvoja folklórnych súborov takmer 200 000 eur. Vďaka programu Klenoty kraja sa zvýšil počet registrovaných súborov a skupín zo 120 na 405. Čísla hovoria jasne, ale dôležitejšia je atmosféra v sálach. Zatiaľ, čo v roku 2018 sme ledva prekročili hranicu 800 000 návštevníkov, v minulom roku vás bolo už viac ako 1 100 000. Za vyššou návštevnosťou stojí aj to, že kultúrne organizácie v našom kraji dokážu úspešne získavať financie aj mimo krajského rozpočtu z grantov, fondov a medzinárodných programov. Za pár rokov sa objem získaných financií niekoľkonásobne zvýšil. Aj vďaka tomu môžeme modernizovať priestory, pripravovať nové projekty a prinášať ľuďom kvalitnejšie kultúrne zážitky. Vďaka našej internej výzve Tradície inšpirujú inovácie sa nám podarilo cielene investovať do moderných projektov, do zážitkov, ktoré vás bavia. V kraji pribúdajú vynovené kultúrne priestory, nové výstavy, moderné služby. Za 7 rokov fungovania tejto výzvy sa nám podarilo investovať do kultúrnej ponuky vyše 1 250 000 eur. Kultúra v Košickom kraji už nie je len o udržiavaní tradícií. Je to živý, moderný a úspešný systém, ktorý spája našu históriu s odvahou inovovať. Robíme to pre vás, aby bol náš kraj miestom, kde kultúra skutočne žije.